sa upierajú na hlavného rozhodcu Ivana Kružliaka. 37-ročný arbiter práve teraz odštartoval dnešné stretnutie. Dunajsko-Strečania budú v prvom dejstve útočiť z ľava doprava, odetí v tmavo-modrých dresoch. Žiličania pre nich v tej tradičnej žlto-zelenej kombinácii. Sprava doľava, Dunajská Streda striela i hneď gól v úvode zápasu. Fantastická koncovka. Bibie Lamkelze, futbalista, ktorého trhová hodnota sa pohybuje okolo 3 miliónov eur, ukázal, prečo Dunajská Streda v závere prestupového obdobia siahla po tomto mene, a Didier Lamkelze absolútne zaskočil snáď všetkých na tomto štadióne.